Za tento krok treba Úniu podľa mňa naozaj pochváliť. Ide obmedziť používanie fluorovaných plynov. Sú to také plyny, ktoré škodia životnému prostrediu a aj spôsobujú klimatickú zmenu. Ale to, čo je hlavne dobré na tomto opatrení, je, že si komisia zrátala, koľko stojí odstránenie 1 tony CO2 z ovzdušia týmto opatrením, tým obmedzením fluorovaných plynov, a porovnala to s tým, koľko stojí odstránenie tej 1 tony CO2 z ovzdušia cez ten systém ETS, to je systém, ktorý používame na boj proti klimatickej zmene ako štandardný. No a výsledok je, že toto opatrenie je ešte efektívnejšie než to ETS. Takže dá sa hovoriť o tom, že toto je cesta, ako bojovať s klimatickou zmenou. To znamená robiť efektívne kroky a nie kroky, ktoré sú drahé a ktoré poškodia ekonomiku.